V tomto videu si popíšeme obsah administrácie. Najskôr sa prihlásime do administrácie Joomla zadaním URL odkazu 192.168.561/Joomla/administrator. Zadáme prihlásovacie meno user a heslo admin a klikneme na login. Ak máme k dispozícii novšiu verziu Joomla, tak sa nám zobrazí možnosť aktualizácie na tomto mieste. Horizontálne menu obsahuje všetky funkcie, ktoré máme k dispozícii v administrácii Joomla. V druhej časti Content sú k dispozícii najpoužívanejšie možnosti CMS systému Joomla. Tretia časť sa zobrazí iba ak máme nejakú novú správu. Štvrtá časť obsahuje základné informácie, ako sú prihlásení používatelia, populárne články a iné. V poslednej časti nájdeme funkcie ako zobraziť web, počet návštevníkov, množstvo prijatých správ a funkcia odhlásiť sa.